Fitness centrum KB Gym vo Vranove nad Topľou má vychádzajúcu hviezdu naturálnej kulturistiky. Je ňou 20-ročný Dominik Krivák z Rudľova, ktorý sa stal tohtoročným absolútnym majstrom Európy juniorov a mužov. Naturálnej kulturistike sa Dominik venuje 4 roky. Pred rokom a pol sa ho ujal jeho osobný tréner Karol Batík a práve táto spolupráca začala prinášať pomerne rýchlo prvé úspechy. Najprv Dominik zabodoval na Slovensku, no a teraz sa už môže pochváliť aj titulom majstra Európy. Vlastne absolvoval celkovo 5 súťaží. Už hneď na druhej sa stal vlastne absolútnym víťazom majstrovstiev Slovenska. Potom boli vlastne dve nominačné súťaže. Sa nominoval vlastne cez tie súťaže na tie majstrovstvá Európy, ktoré boli teraz v Adéne v Belgicku. My čakali, že možno, že to finále bude, hej. O medaily sme aj nerozmýšľali, lebo predsa tá konkurencia je silná, hej. Došlo k tomu, čo mu došlo, no, že vlastne zvíťazil, vyhral to. Doniesli sme to zlato vlastne prvýkrát, myslím, že ani vo Vranove alebo tu na okolí asi sa to ešte nikomu nepodarilo. Ne? Boli tam konkurenti z 9 krajín, súťažiaci sme boli 7, boli podstatne väčší, ale brali do úvahy rozhodcovia, že to je naturálna kulturistika, tak tým pádom som vyhral. Tí Francúzi vlastne, lebo to je asociácia, ktorá je na silu o Francúzsku, takže oni uprednostňujú viac tú vyrysovanosť, symetriu, celkovú vyváženosť postavy, hej. Nemajú radi nejaké extrémne objemy, hej. Čiže z tohto dôvodu porazil aj pretekárov, ktorí sú ťažší od neho. Ešte hodinu, dve hodiny potom som neveril, že som prvý. To šťastie tam bolo, že som to dokázal. Som porazil svojich konkurentov, ktorí ma porazili na slovenskej pôde. Vyhral som niečo viac ako len majstrovstvá Slovenska. Aj to je úspech, ale predsa majstrovstvá Európy, majster Európy, to je iné. Inak sa to berie. On je veľmi špecifický prípad. Tá stavba tela, hej, čiže ten metabolizmus, on má neskutočne rýchly, ale pritom tie svaly idú pomalšie síce kvôli tomu metabolizmu, ale je to také dosť trvácne. On je taký ideál vlastne na tento druh kulturistiky. Celý rok vlastne drží formu, celý rok vyzerá rovnako, hej, bez toho, že by sa musel nejako trápiť. Má to geneticky dané. Genetika je nám daná, no úspech nepríde sám od seba. Po dobití Európy má Dominik niekoľko mesiacov na doladenie formy, aby sa v jeseni pokúsil o podobný úspech aj na majstrovstvách sveta v Taliansku, na ktoré sa nominoval. Predtým ho ešte čakajú dve nominačné súťaže na Slovensku. Som nominovaný, ale na tie slovenské súťaže idem aj tak. Idem majstrovstvá Slovenska, dúfam, že ho obhajím ešte teraz. Vidíme. A potom majstrovstvá sveta v Taliansku. Tam to bude trochu ťažšie, bude tam, predpokladám, viac krajín, ale snaď nejaký ten úspech bude. Čo by si ty považoval za úspech? Tak dúfam, že to v finále. Možno to tretie miesto, dúfam. No ja si myslím, že ten bronz tam by mohol byť na tom svete. Že tam bude medaila. V finále určite.